Hľadáte trojizbový byt pre seba a svoju rodinku vo Vajnoroch? Dobrý deň! Nachádzame sa v Bratislave v mestskej časti Vajnory. Práve tu v 5-ročnej novostavbe sa v jednom z týchto vchodov nachádza moderný, zariadený a klimatizovaný trojizbový byt, do ktorého sa môžete hneď nasťahovať. Samozrejmosťou je aj parkovacie miesto priamo pred vchodom. Nech sa páči, pozývam vás na obhliadku. Táto nehnuteľnosť? Pokiaľ áno, neváhajte a dohodnite si obhliadku.